Tetánia je v podstate nervová porucha, ktorá je taká typická, hlavne karpopedálnymi spazmami, čiže krúti vám ruky, krúti vám nohy, objavia sa tie také orofaciálne spazmy. Človek ide do stresu, nechápe, čo sa deje, zrazu ho krčuje, zrazu má proste pocity, ktoré nepoznal. A v podstate, čo je za tým, je tetánia. Lenže takýchto prípadov je v praxi naozaj strašne málo. Naozaj strašne málo. Náš zdravotný systém v podstate sa snaží teda diagnostikovať tetániu, ale zase ide sa na to podľa mňa príliš jednostranne. Čiže vysvetlím, urobí sa EMG test, tu sa napichne, tuto medzi prvý a druhý sa vlastne napichne elektroda, odmeria sa, ja neviem, elektrická aktivita nervu, objavia sa tzv. Duplety, triplety alebo multiplety, čo poukazuje na také samovolné výboje a povie sa, no to máte tetániu. No ja by som si hneď tu dovolil nesúhlasiť. Robiť vlastne záver na základe jedného EMG testu, jedného periférneho nervu je podľa mňa minimálne diskutabilné. Čiže to neznamená, že nemáte tetániu, ale na to, aby sa to potvrdilo, tak okrem toho EMG testu existujú ďalšie testy a prípadne sa má zhodnotiť celková anamnéza. Čiže ten človek by naozaj mal mať povedzme tie karpopedálne